Ahojte, vítam vás v 3. trimestri 3. ročníka Univerzity pre moderné Slovensko v cykle Inovácie pre lepšie zdravotníctvo s prednáškou číslo 6, ktorá sa volá Cash flow definuje správanie, dnes na tému Fee for Service, osobitne hradené výkony, ukončená hospitalizácia a nakoniec DRG. Dnešnú prednášku vám budeme prednášať dvaja. Najprv bude hovoriť Angelika Salajová, spoluzakladateľka Health Policy Institute a hlavná analytička HPI, a potom budem hovoriť ja. Takže, pekne vás vítam. Všetky tie platobné mechanizmy, o ktorých Peter hovoril, sa dneska používajú u nás na to, aby sa platili špecialisti ambulantní, diagnostika a nemocničná starostlivosť. Tieto tri skupiny tvoria o niečo viacej ako polovicu všetkých nákladov, ktoré dávame dnes na zdravotnú starostlivosť. Tie tri hlavné spôsoby, ktorými ich platíme, jeden Peter nespomínal, je to platba za výkon, to je ten fee for service, potom je to lôžkodeň, to sa používa dneska už veľmi málo, a ukončená hospitalizácia. Čo je to platba za výkon a ako funguje? Platba za výkon funguje tak, že príde pacient na návštevu lekárovi, lekár mu vykoná rôzne výkony v rámci tej jednej návštevy, napríklad mu základné vyšetrenie EKG, odoberie krv a na konci mesiaca pošle faktúru zdravotnej poisťovni, kde uvedie všetky tieto výkony, ktoré mu vykonal. Tieto výkony vyberá zo zoznamu hradených výkonov a ku každému výkonu je v tomto zozname pridelený nejaký počet bodov. To znamená, výkon základné vyšetrenie má, dajme tomu, 200 bodov. Každý jeden z tých výkonov má nejaký počet bodov, ktoré na záver po faktúre poskytovateľ sčíta. To znamená, urobí súčet bodov za všetky poskytnuté výkony poistencom danej poisťovne a prenásobí ich cenou za bod. Tým sa získa odmena jeho za mesiac. Táto cena za bod sa dohaduje v zmluve medzi poisťovňou a poskytovateľom a môže sa meniť častejšie. Tieto hodnoty bodov sa prakticky nemenia a tá cena predstavuje spôsob, ako je možné poskytovateľom zaplatiť menej alebo viacej peniazy. Platba za výkon sa používa na Slovensku pri platení ambulantných špecialistov, to znamená, to sú tí odborníci, po ktorým sa chodí na návštevu. Ďalej sa používa pri laboratórnej diagnostike a zobrazovacej diagnostike, ale používa sa aj pri časti nemocničných výkonov. To sú tie OHVčka, ktoré Peter spomínal, tzv. Osobitne hradené výkony. A to sú také výkony v nemocnici, ktoré trvajú krátko, buď ako jednodňová chirurgia. To znamená, že prídete v jeden deň na chirurgický zákrok, pár hodín zostanete na pozorovaní a potom odchádzate domov, alebo sú to krátke hospitalizácie, ktoré trvajú menej ako 3 dní. K čomu motivuje platba za výkon? Keď by ste boli platení ako ambulantný špecialista od toho, čo všetko urobíte, tak je vašou motiváciou poskytovať čím najviac výkonov. Čím viac výkonov poskytnete, tým väčšiu dostanete odmenu. Vzhľadom na to, že v zdravotníctve to funguje tak, že lekár je ten, ktorý rozhoduje, aké výkony pacient potrebuje, niekedy sa môže stať, že ich poskytne zbytočne viac, pretože z toho vás zároveň profit a pacient, ktorý za to v tej chvíli neplatí, platí za to nejaká vzdialená poisťovňa, proti tomu nenamieta. To znamená, pre mňa je najvýhodnejšie poskytovať čím najviac výkonov, ďalej odporúčať pacientovi výkony, ktoré vie on poskytovať sám, to znamená, keď si má vybrať medzi niečím, čo vie urobiť on, alebo nejaký iný poskytovateľ, bude preferovať tie, ktoré robí on. A takisto vzhľadom na to, že ten bodové hodnoty tých výkonov v tom zozname sa naozaj príliš často nemenia. Niektoré z tých výkonov sú dneska výhodnejšie pre toho poskytovateľa robiť ako iné. To znamená, môže preferovať tie, ktoré sú pre neho finančne ziskovejšie. Ako by sa dala a ako sa aj vylepšuje táto platba za výkon? Prvé, čo bolo zavedené ako reakcia na tie negatíva, ktoré platba za výkon má, boli tzv. Limity. To bola stanovená, alebo je stanovená maximálna suma za mesiac, ktorú poisťovňa zaplatí poskytovateľovi bez ohľadu na to, či poskytol tých výkonov viac. To znamená, na začiatku poskytovateľ poskytuje výkony, ale ako náhle prekročí stanovený počet bodov alebo sumu, tak za zvyšné výkony mu nikto nezaplatí.
Výhoda takéhoto prístupu, teda z pohľadu zdravotnej poisťovne, je kontrola nákladov. Poisťovňa dokáže týmto spôsobom preniesť časť rizika na poskytovateľa a tá myšlienka za tým je, že poskytovateľ vie ďaleko lepšie odhadnúť, ktoré z tých výkonov sú potrebné a ktoré nie, tak aby sa zmestil do stanoveného limitu. A problémom sú však nevýhody, ktoré to zo sebou prináša, a to sú také tzv. Zavreté ambulancie po prečerpaní limitu. Občas sa aj do nových dostávalo, že 20. mesiaci špecialista zavrel ambulanciu a ďalej starostlivosť neposkytoval, pretože už mal prečerpaný limit. To znamená, ako náhle prečerpal limit, už nerobil. Ďalej limity boli stanovované často podľa histórie, podľa jeho historických počtu jeho historických výkonov. To znamená, ak bol poskytovateľ, ktorý dlhodobo robil výkony naviac, tak mal vyšší limit ako ten, ktorý to robil správne. Neboli stanovované podľa nejakej náročnosti pacientov, ich počtu alebo niečo podobného. A poslednou nevýhodou boli také tzv. Spory o nadlimity, to znamená na konci roka dochádzalo k rokovaniam medzi poskytovateľmi a poisťovňou o tom, či tieto nadlimity, to znamená tie výkony, ktoré boli poskytnuté, ale neuhradené, poisťovne neuhradí alebo aspoň časne uhradí a na akej výške. Pričom niekedy sa stávalo, že niektorí poskytovateľia boli zvýhodňovaní a dostali preplatené tie nadlimity a iní nie. Ďalším takým vývojom týchto limitov bola degresívna cena bodu, ktorom v tomto prípade po prekročení limitu sú výkony ďalej hradené, nie je tam cena 0, ale tá cena je nižšia. To znamená, lekár poskytuje za pôvodnú vysokú cenu prvých 20 dní v mesiaci a zvyšných 10 je tá cena nižšia. Z pohľadu ekonomie je to v poriadku, pretože tou vyššou sumou, tou nejakou dosiahnutie toho limitu, si lekár pokrie fixné náklady a tie jeho ďalšie náklady na ďalšie výkony, tzv. Marginálne náklady, už nie sú také vysoké, takže tá vyššia cena mu stačí pokryť tie náklady, ktoré na ne má. V niektorých prípadoch dokonca niektoré poisťovne to majú urobené tak, že táto cena ani po presiahnutí limitu neklesá v prípade, ak lekár plní dohodnuté kritériá kvality a efektivity. To znamená, dobrí lekári dostávajú zaplatené aj za ďalšie výkony a tie horší nie. Ďalším spôsobom úhrady za zdravotnú starostlivosť je platba za poškodenie alebo ukončenú hospitalizáciu. Tieto platby sa používajú obidve len v nemocničnej starostlivosti, čo vychádza aj z tých názvov. A tá platba za poškodenie sa používa už iba zriedkavo. Najčastejšou platbou je ukončená hospitalizácia. Dôškodeň znamená, že je stanovená fixná sadzba za každý deň, ktorý pacient strávi v nemocnici. Pri ukončenej hospitalizácii je fixná sadzba za celý pobyt. To znamená, bez ohľadu na to, či pacient tam leží 4 dní, alebo 12 dní, alebo 8 dní, nemocnica dostane rovnakú sumu. Pochopiteľne, ak je platba za poškodeň, tak to motivuje k tomu, aby ten pobyt pacienta bol v nemocnici čím najdlhší, aj v čase, keď už by mohol ísť domov, ale keďže poskytovateľ dostáva od poisťovne za ňu peniaze, je pre tú nemocnicu výhodné mať tú posteľ obsadenú. Pri ukončenej hospitalizácii je to presne naopak. Pri ukončenej hospitalizácii posiela pacienta nemocnice domov vtedy, kedy môže, na to, aby neboli komplikácie. Ďalšími motiváciami, čo toto motivuje, a to je rovnaké pri obidvoch metódach, je hospitalizácia ľahkých pacientov. Pre nemocnicu sa oplatí hospitalizovať takých pacientov, ktorí nemajú vážnejšie komplikácie, pretože náklady na liečbu týchto pacientov sú nižšie ako tých, ktorí sú veľmi chorí. Keďže dostáva rovnakú sumu za obidvoch, tak na tom lacnom pacientovi zarobí a na tom drahom prerobí. Preto ťažkých pacientov mnohokrát malé nemocnice posielajú, keď môžu teda na nejaké vyššie pracovisko, pretože to pre nich nie je finančne výhodné. Ako som hovorila, platba za poškodenie sa používa už dneska veľmi zriedka na Slovensku. Používa sa len v prípade chronických hospitalizácií, kedy pacienti ležia dlhodobo na lôžku a ukončená hospitalizácia je najčastejšou formou, ale práve v poslednom období sa dostáva do popredia platba za osobitne hradené výkony. Ďakujem veľmi pekne
Amerike a ja by som vám teraz veľmi rád predstavil, čo je to DRG. DRG je skratka od Diagnosis Related Groups, DRG, a je to klasifikačný systém, ktorý klasifikuje prípady krátkodobej hospitalizácie práve do jednej DRG skupiny. Táto klasifikácia sa robí na základe klinickej podobnosti a na základe nákladovej homogénnosti. Čo je dôležité, tých DRG skupín je niekoľko sto a každá hospitalizácia sa teda klasifikuje alebo priraďuje práve do jednej jedinej DRG skupiny. Čo je prínos DRG? Poprvé, merať produkciu nemocníc, aby sme vedeli, čo tie nemocnice v skutočnosti robia. Po druhé, je to vyššia spravodlivosť odmeňovaní. DRG totiž odstraňuje nevýhody, ktoré sú dnes v systéme tzv. Ukončenej hospitalizácie, keď existuje tzv. Aj horizontálna, aj vertikálna nespravodlivosť v systéme. Napríklad, že menšie nemocnice dostávajú za to isté zaplatenie menej ako tie väčšie fakultné nemocnice, prípadne za toho istého pacienta môže nemocnica dostať absolútne rôznu sumu len podľa toho, na akom oddelení ho hospitalizuje. Po tretie, je to lepší spôsob kompenzácie rizika. Ak bude zavedený systém DRG, tak veľmi dobre vieme zaviesť do systému kompenzácie rizika tzv. Prediktor DCG, ktorý bude posudzovať riziko na základe predchádzajúcich hospitalizácií. Ako ten DRG, ako klasifikačný mechanizmus funguje? On na základe toho, aká je tzv. Základná diagnóza toho hospitalizovaného pacienta, vedľajšia diagnóza, aké výkony mu boli spravené, aká bola dĺžka hospitalizácie a aké sú údaje o tom pacientovi. Všetky tieto veci vôjdu tzv. Groupera a tento grouper povie, že na základe týchto charakteristík do akej DRG skupiny ten hospitalizačný prípad patrí. Ja vám len pripomeniem, že tieto základné diagnózy týchto môžu byť okolo 10 až 12 tisíc. Opäť, tých vedľajších diagnóz tiež môže byť 10 až 12 tisíc. Tých výkonov môže byť až 20 tisíc. Samozrejme, dĺžok hospitalizácie tiež môže byť rôzne veľa, taktiež údajov pacientovi. A zo všetkých týchto obrovského množstva údajov a kombinácií tých DRG skupín je rádovo 800 až 1000. Čiže zásadným spôsobom ten grouper znižuje počet tých prípadov a z obrovského množstva čísiel vyrába relatívne malý počet jednoznačne klasifikovateľných diagnóz. Čo je to relatívna váha? Každá jedna z tej DRG skupiny má nejakú relatívnu váhu, ktorá vyjadruje náročnosť a relatívnu náročnosť tej DRG skupiny v systéme všetkých diagnóz, ktoré sú. Napríklad akútny infarkt myokardu. Tu vidíme rôzne spôsoby, ako tento akútny infarkt myokardu sa dá riešiť. Liečenie špeciálne, perismerikrom, bez stentu, so stentom a vidíme, ako sa zásadne líšia tie váhy od 1,8 až po 8,8. Tento príklad mám z maďarského DRG. Čo je to základná sadzba? Základná sadzba je platba za DRG skupinu s váhou 1. Napríklad môže byť 1000 eur. Na základe tohto aj vidíme, že DRG je prospektívny platobný mechanizmus. To znamená, že tá cena alebo úhrada je stanovená vopred a nie spätne. Čo je to doba hospitalizácie? V systéme DRG poznáme dolnú a hornú hranicu hospitalizácie a majú vplyv na samotné odmeňovanie. Hneď si to ukážeme, že ako. Takže ako sa vypočíta samotná tá úhrada v systéme DRG?
Takže musíme poznať základnú sadzbu, musíme poznať tú váhu a musíme poznať dobu hospitalizácie. Ak je tá doba hospitalizácie nižšia ako tá dolná hranica, tak sa postupuje takýmto vzorcom, že povedzme základná sadzba 1000 eur, váha 1,5, dolná doba hospitalizácie 2 dní, 2 dní lomeno 4 dní, vlastne tu máme ako keby polovicu, takže tá suma je vydelená 2, takže dostávame sumu 750 eur. Ak je tá doba hospitalizácie medzi tou dolnou a hornou hranicou, tak ten poskytovateľ dostáva základnú sadzbu krát váha, vidíme, či je tých 1500 eur. Ak je tá doba hospitalizácie vyššia ako tá horná hranica, tak dostáva tých pôvodných 1500 eur a plus za každý jeden deň, ktorý ten pacient strávi v tej nemocnici, získava odmenu za lôžkodeň. Povedzme, keď je to 30 eur, tak získava ešte 3 krát 30 eur, takže v koncovej sume to môže byť 1590 eur. Takýmto spôsobom funguje DRG. Samozrejme, k čomu to tých poskytovateľov tlačí ich to k tomu, aby tá doba hospitalizácie klesala. Takže zhrnutie k tej prvej časti. Hovorili sme si, že existujú 3 spôsoby platobných mechanizmov, ktoré sme si dnes prebrali, a to je platba za výkon, ktorá ide podľa zoznamu hradených výkonov, v rámci ktorých je uvedený počet bodov pre každý výkon, samozrejme sa urobí súčet a dohaduje sa cena za bod. Hovorili sme si o tom, že takto sú platení špecialisti, diagnostika a krátke hospitalizácie. Hovorili sme si, že existujú niečo také ako limity a degresívna cena za bod, ktoré upravujú tento mechanizmus a zlepšujú jeho podmienky. Hovorili sme si o platbe za poškodenie, to znamená platbe za každý deň hospitalizácie, ktorý pacient strávi v nemocnici. Táto sa používa pre chronické, to znamená dlhodobé pobyty v nemocnici. Posledný spôsob je ukončená hospitalizácia, teda platba za ukončenú hospitalizáciu, kedy sa platí za celý pobyt, ktorý strávi pacient v nemocnici, a takýmto spôsobom je radená väčšina hospitalizácií na Slovensku. Zhrnutie DRG. DRG je klasifikačný mechanizmus, je to zároveň platobný mechanizmus, ako sme si spomenuli, je prospektívny. Jeho kľúčové komponenty sú grouper, ktorý grupuje všetky tie údaje do nejakých jednoznačne definovateľných skupín, základná sadzba, ktorá nám hovorí, koľko stojí DRG skupina s váhou 1, čo je to relatívna váha. Každá z tých skupín má jasne danú relatívnu váhu, doba hospitalizácie, dolná a horná hranica, ktoré nám určujú, akým spôsobom sa vypočítala v konečnom dôsledku tá platba. A čo je veľmi dôležité, tým, že veľmi jasne definuje relatívnu váhu, lepšie odmenuje náročnejšie prípady, tak odstraňuje vertikálnu a horizontálnu nespravodlivosť systému. Ďakujeme pekne za pozornosť. Pre dnešok sa lúči Peter Pažitný a Angelika Salva.